Kde sme? Však v škole, čo si zabudol? A čo to robíme? Však my točíme ten vianočný špeciál. Jaj, jasné. Jaj. Dobrý deň, vítajte pri vianočnom špeciáli. Tento rok troška netradične. Máme na pláne odchytiť troch žiakov z našej školy, pripraviť im tri úlohy, ktoré budú musieť splniť na to, aby získali sosťacký dač. Poďme im spríjemniť štedrý deň. Nerozumiem tomu. Mal som mať konzultáciu, ale učiteľ tu nie je. Počkaj, koľko je vlastne? 24.12. A toto bolo pred mesiacom. Si somár. A máme vás. Podchytili sme si vás v našom televíznom štúdiu. Vieme, že ste si prišli pre svoj sosťacký darček, no predtým, ako ho pôjdete hľadať, musíte splniť moju úlohu. Do SMS-ky vám príde zadanie vašej prvej úlohy. Tak veľa šťastia. Dobre. Ty už to máš hotové? Mhm, ešte nie. Skoro, ne? Tak, ja mám hotové. Opa. Opa. To sa mi nejako nepodarilo. Jem. Není to až také zlé, ale dáme si ešte jednu úlohu. V SMS-ke si nájdete zadanie ďalšej úlohy. Veľa šťastia. Kto začína? Vstáva. No tak môžeš. Lopata, sneh, odhrňaš sneh. Áno, fúzi. Niečo si dávaš na chrbát? Dobre, máš vlasy. Čiapku. Vrece. A fúzy, brada. Mikuláš. Presne. Ja. Dobre. Tak teraz ja? No, poď. No dobre. Môžem? Áno. To je strom? No, áno. A aký strom? Kričnatý. No, dajme tomu, ale nie. Smrek? Nie. Jedlička. Nie. Aké máme obdobie? Zima. No, ale sviatok aký ide? No, blížia sa Vianoce. Takže aký to bude strom? Vianočný? Áno. Jeha, jasné. Dobre, tak môžem ísť ja teraz. Takže. To máš nejaké zajačie uši, či čo? Rohy. Červený nož? Nos? Rudolf. Nejaký cirkusový klaun? Cirkusové klauny nemajú rohy. A keď si ich nasadí, to ich bude mať. No, červený nos. A rohy. Rudolf. No, tak sob. Áno. Ale Rudolf je sob. Nie. Áno. Ja som mám zelený sobe, nie Rudolf. Ale si ukázal červený nos a červený nos má iba Rudolf.
Všetky soby majú červené nosy? Nie, nemajú. Tie za saniami áno? Nie, za saniami? Áno. Soby nie sú za saniami. Soby sú pred saniami, lebo ich ťahajú. Dobre, pravda. Ale majú červené nosy. Iba Rudolf má červený nos. To fakt? Áno. Dobre, tak pardon, tak moja chyba. Prevedenie tejto pantomímy sa mi až tak nepáči. Viete vy čo? Dáme si na poslednú, tretiu úlohu. Tak veľa šťastia. Ale no tak, náhodou krajšiu vločku a pantomímu som v živote nezahral. Vaša ďalšia úloha je repovanie. Pred oknom, za oknom, stojí Mikuláš. Povedz nám, Mikuláš, čo v tom vreci máš? A ja mám v tom vreci samé dobré veci. Cukriky, koláče, len pre dobré deti. Stop, stop, stop. Toto sa fakt nedá počúvať. Je to úplne katastrofálne, ale viete vy čo? Budem k vám dobrý a posielam vám tam pomoc. Co to tu máme? Mi šéfko povedal, že tu mám nejakých tragédov troch hrozných. Počúval vás repovať? To bolo také hrozné, že si chcel odpíliť uši. A ja, ako majster strednej Európy a blízkeho okolia, vás to mám naučiť. Čiže, ak dovolíš, toto si zoberiem. Hej, toto si tu položím. Nebudem potrebovať žiadne akože distraction. No. Okno, za okno, stojí Mikuláš. Yeah! Povedz nám, Mikuláš, čo v tom vreci máš? Jo! Hej, sú tu nejakí moji ľudia? A teraz, teraz. A ja mám v tom vreci samé dobré veci. Cukríky, koláče, len pre dobré deti! Počkaj, a kde je Matej? Ha, pre troch by to bolo až príliš jednoduché. Ostali ste iba dvaja. Tak sa prosím, začnite už snažiť. Veľa šťastia. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell swing and jingle bell ring. Snowing and blowing up oceans of fun. Now is jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chime and jingle bell time. Dancing and prancing in jingle bell square. In frosty air. What a bright time, it's the right time to drop the night away. Jingle bell time. Jingle horse, pick up your feet. Jingle around the clock. Mix and mingle, jingle is fit. That's the jingle bell rock. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chime and jingle bell time. Dancing and prancing in jingle bell square. In the frosty air.
Už druhý rok mám fyziku. A stále, stále sa ju musím učiť. Dokonca ešte aj teraz, na štedrý deň. Už ma to fakt nebaví. No čo s vami? Keď sa vám nechce učiť fyziku, tak poďte aspoň si dať, čo dobre navaríme. No, takže niečo rýchle, síte, jednoduché. Vianočný punč, idú Vianoce. Tak, dali sme si variť vodu. Potrebujeme nejaké to ovocie. Voda nám už vrie. Som rýchly. Do vody si dáme čaj. Jeden, druhý. Ja používam kombináciu škoricového s čiernym. No, medzi tým, než sa nám čaj uvarí, tak si nachystáme ovocie. Máme. Ovocie som si samozrejme poumýval. Aby bolo pekné, čisté. Dobre, to nám stačí. Jablko. Ošupeme. Budeme svoje šupky jesť. No, aj nejaký tento dať. Makráme na nejaké menšie kocky. Trošku pomaranču. No, ovocičko máme nachystané. No, a teraz keďže verzia musí byť nealko, tak čím nahradiť to alko, tak mám tu dva džusy. A to konkrétne pomarančový a jablkový. Pridáme klinčeky, aby nám to aj pekne vianočne voňalo. Přimnežene, ako hovorí klasik. No, šupneme tam ovocie. Už to krásne vonia. Škoda, že už není 21. decembra. To už by bolo po obede. Už by boli skoro prázdniny. No, a už len počkáme, kým zovrie. Keď to zovrie, vypneme, dosladíme, buď to medíkom, alebo cukrom, tomu, čo vyhovuje. No a môžeme servírovať. Posledná skúška je za vami. Áno, tu je váš kľúč. Môžete ísť, kde chcete. V mene celého tímu Sosta TV vám prajeme šťastné a veselé Vianoce!